Deti z základnej školy sú v Prahe na výlete. Učiteľka im hovorí, že tu sú verejné vecka, tak deti sa vrátia. Tí tretiaci hovoria, pani učiteľka, strašne vysoko sú tam tie pisoáre a my tam nedosiahneme. No tak ona sa posadí dovnútra, tých chlapcov berie, tých každého jedného vycíka, položí dole. A teraz pozerá zrazu jeden a hovorí, ty si kto? A on hovorí, ja som žokej Váňa. Poznáte žokeja Váňu? Áno, poznám. Pozdravujte. Verím, že není tajný host.